Súkromná stredná odborná škola v Bardejove pripravila po dlhej pandemickej prestávke tradičnú výstavu maturitných prác svojich žiakov v Poľsko-slovenskom dome na Radničnom námestí. Na tejto výstave maturitných prác našich študentov súkromnej strednej odbornej školy môže široká verejnosť vidieť to, čo sa vlastne za tie 4 roky na škole naučili. Expozíciu sprevádzali rôzne workshopy a kultúrny program, ktorý pripravila Cirkevná základná umelecká škola v Bardejove. Žiaci prezentovali svoje práce osobne. Maturitnou prácou bol herný festival, ktorý som vybrala. Mala som na ňu urobiť jednotný vizuálny štýl, webovú stránku, plagáty, vstupenky a podobné materiály. Mali sme si pripraviť grafiku tričiek, pohárov a reklamných materiálov. Maturant Pavol Gruľa vypracoval dizajn k CD obalu, ktorý obsahuje jeho vlastnú hudobnú tvorbu. Pracoval som vlastne už na tom približne 2-3 mesiace, keďže som to mal ako aj návrh už nielen ako na maturitnom prácu, ale chcem na tom pracovať aj ďalej, čiže toto je skôr ako nejaká ukážka toho, čo by ste mohli neskôr vidieť. Expozíciu v Poľsko-slovenskom dome si môžete prísť pozrieť do 7. júna.